Ako som legálne zlietol s dronom v centre Bratislavy? Na hlavnom námestí, pri Slovenskom národnom divadle alebo tu na Príhrade. Áno, je to možné, v Bratislave vieš zlietnúť s dronom a to úplne legálne. A tu je zo pár pravidiel, ktoré musíš dodržať. V Bratislave môžem zlietnúť s dronom C0. To znamená dron do 249 gramov a je to napríklad DJI Mini, Flip alebo Neo. Lietať môžem do výšky 30 metrov a to je kvôli tomu, že Bratislava je v CTR-ku, to znamená v riadenej zóne letiska, bratislavského letiska. Dajme si príklad. Bratislavský hrad. Ak som pod kopcom a zlietnem tam, tak po kopci môžem vystúpať hore až k hradu a môžem si ho nafilmovať. Ide o to, že pod dronom potrebujem mať stále 30 metrov od povrchu zeme. Povrch zeme je naozaj ten kopec a nerátajú sa budovy. Tie sú ako prekážky. Čiže nad budovou 30 metrov nie, nad povrchom, čiže nad plochou, ktorá je pod budovou 30 metrov áno. Ďalším veľmi podobným príkladom vidím na strechu ktorejkoľvek budovy a z nej zlietnem. Ak má budova výšku 30 metrov, už z tej strechy nemôžem zlietnúť. Opäť sa ráta plocha pod budovou, nie plocha na streche budovy. Od letiska 5,6 km nemôžem zlietnúť vôbec s dronom. Ale centrum Bratislavy je už mimo 5,6 km od stredu letiska, to znamená, tu sa môže lietať 30 metrov. A mám tu ešte jednu mapu so zakázanými oblastiami nad Bratislavou, ale teda je pre celé Slovensko. K nej sa dostanem cez dopravný úrad zemepisnej oblasti, stiahnem si KLM súbor a importujem si ho do Google Earth napríklad. Tak, import. A zobrazia sa mi tieto oblasti. Sú tam aj dočasné oblasti a sú tam aj trvalé. Nemusím sa báť, síce je to už tretia mapa, ale v budúcnosti nás čaká podobná mapa, ako má Česká republika, čiže je určená pre dronistov a je tam úplne všetko na jednom mieste. Čiže kliknem si na miesto, kde chcem lietať a dostanem kompletné informácie, s akým dronom, do akej výšky, prípadne národných parkov alebo iných špeciálnych miest, sa dozviem, ktorý úrad mi môže dať povolenie a je to veľmi prehľadné. Pravidlo ďalšie, vizuálny kontakt. Neustále musím mať vizuálny kontakt s dronom. Kebyže zaletím za budovu alebo za vežičku, už som toto pravidlo porušil. Vek potrebujem 16 rokov a viac. Ak mám menej, nevadí, lietam s niekým, kto má 16+. Pilotný preukaz. Pre tieto drony C0 pilotný preukaz nepotrebujem. Prelet nad ľuďmi. S touto kategóriou dronov C0 je prelet nad ľuďmi dovolený. Nad ľuďmi, ktorí vôbec nie sú zainteresovaní. To znamená ľudia, ktorí nemajú s týmto letom nič spoločné. Ale máme zakázané lietať nad zhromaždením ľudí. Je to skupina ľudí, ktorá je tak natesno medzi sebou, že majú obťaž sa pohybovať voľne. Príkladom môžu byť aj vianočné trhy v Bratislave. Označenie dronu. Dron musí mať na sebe nálepku s číslom prevádzkovateľa dronu. Toto číslo získam registráciou na dopravnom úrade, kde zadávam svoje osobné údaje plus sériové číslo dronu. Poistenie dronu. Na drony tejto kategórii C0 poistenie nepotrebujem, ale môžem si ho dať. Je to podobné poistenie ako PZP, spôsobím škodu tretím osobám. Let v noci, nočné zábery. Áno, je to povolené. Podmienka je mať pustené zadné zelené svetla na drone. Každý dron to má a automaticky sú pustené pri každom lete. Čo ak potrebujem zlietnúť vyššie s dronom kategórie C0 do 249 gramov? Je to možné? Áno, je to možné. Len už nesmiem lietať v Open kategórii, ale Specific, čo znamená, že potrebujem aj pilotný preukaz a ďalšie povolenia. A tiež musím kontaktovať riadiacu väžu, aby mi povolila tento let a koordinovať tento let s riadiacou väžou letiska. Mám dron C1, napríklad Air, čo je vyššia kategória od týchto miničiek. Môžem zlietnúť v Bratislave? Nemôžem. Je to kvôli tomu, že tam sa predpokladá, že nepreletím s dronom nad nezainteresovanými ľuďmi. To znamená, že keď už zlietnem v Bratislave, v Starom meste alebo Príhrade, so 100% pravdepodobnosťou prelietávam nad ľuďmi. V záberoch sme použili Mini 5 Pro a lietali sme v Open kategórii,
čiže voľnej kategórii bez pilotných skúšok. Drony si vieš požičať alebo kúpiť u nás v predajni v Bratislave Xtreme.sk. Do komentu mi prosím napíš, aké máš skúsenosti s lietaním v tvojom meste a teda tie aktuálne skúsenosti pod súčasnou legislatívou.